Pripravili sme televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že protipandemické opatrenia budú uvoľnené hneď v prvý deň, vtedy, keď na to budú podmienky a keď s tým budú súhlasiť epidemiológovia. Dodal, že Srbsko má teraz najjemnejšie opatrenia, keďže v okolitých krajinách od Rakúska, Nemecka či Talianska je všetko zatvorené. Prezident počiarkol, že najdôležitejšie je, aby začal klesať počet nakazených, hospitalizovaných a aj počet obetí, a potom príde k širšiemu uvoľneniu opatrení. Podľa jeho slov tu nejde o politiku a hlavné slovo bude mať krízový štáb, ktorý situáciu denne starostlivo sleduje. Premiérka Anna Brnabičová dnes avizovala založenie medzirezortnej pracovnej skupiny, ktorá sa bude venovať témam udržateľného rozvoja. Na online stretnutí s predstaviteľmi Národného konventu o Európskej únii povedala, že 17 cieľov udržateľného rozvoja, ktoré sú obsiahnuté v agende 2030, treba prispôsobiť na naše prostredie, čiže treba určiť priority potrebné pre Srbsko. Premiérka uviedla, že sa bude pracovať aj na oblastiach, ako je napríklad zníženie chudoby či vzdelávanie, a že už v roku 2022 predstavia tzv. Dobrovoľnú národnú správu o splnení cieľov udržateľného rozvoja. Grécko od 14. mája a možno aj skôr pred pravoslávnymi veľkonočnými sviatkami otvorí svoje hranice pre občanov Srbska. Srbsko by tak bolo jednou z piatich krajín po USA, Veľkej Británii, Izraeli a Cypruse, ktorej občania by mohli cestovať do Grécka. Podľa doterajších informácií na vstup do Grécka bude potrebné potvrdenie o očkovaní. Kto takéto potvrdenie nemá, bude sa treba preukázať negatívnym PCR testom alebo antigénovým testom. Tí, ktorí sú očkovaní, budú na hranici presmerovaní na zelený pruh, aby sa zamedzilo vytváraniu tlačeníc. Grécky minister cestovného ruchu Haris Theocharis vyhlásil, že sa bude brať do úvahy očkovanie všetkými vakcínami, aj čínskou, aj ruskou. Všetko však závisí najmä od toho, ako sa bude situácia vyvíjať v najbližších týždňoch. Zajtra 30. marca sa o 17. hodine v miestnostiach Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade uskutoční stretnutie učiteľov slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry a pri tej príležitosti každému učiteľovi pre potreby online výuky bude udelený tablet. Tablety zabezpečila Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Po stretnutí je naplánovaná tlačová konferencia, na ktorej sa bude hovoriť o problémoch pri vydávaní dokumentov pre krajanské preukazy, ďalej o výstavbe Slovenského domu, o aktivitách Národnostnej rady a o výzve na zápis detí do slovenských tried. Najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. Za posledný deň v Srbsku bolo testovaných 14 079 ľudí, z nich 4512 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 42 pacientov, ktorí mali diagnózu koronavírus, zomrelo. Doteraz bolo v našej krajine zaočkovaných 2 milióny 325 tisíc ľudí, z čoho 920 tisíc občanov prijalo už aj druhú dávku vakcíny. Minister školstva Branko Ružič vyhlásil, že zo 145 tisíc zamestnaných vo vzdelávacom systéme Srbska je zaočkovaných a prihlásených je ešte okolo 45 tisíc ľudí. Tiež uviedol, že školy nie sú miestom, kde sa prenáša infekcia a vďaka prechodu žiakov vyšších ročníkov na online výučbu v predchádzajúcich dňoch bol evidovaný mierny pokles počtu nakazených medzi zamestnancami v školstve. Regionálna rozvojová agentúra SRIEM v spolupráci s Kanceláriou mladých obce Stará Pazova organizujú 30. a 31. marca v Starej Pazove dvojdenný kurz pre začiatočníkov v podnikaní. Cieľom kurzu, ktorý sa bude konať v priestoroch inovatívneho startup centra, je poskytnúť vyšší úroveň vedomostí pre podnikateľov a začiatočníkov v podnikaní. Účastníci základné informácie získajú prostredníctvom 6 modulov, ktoré bude prezentovať Táňa Michajlovičová z regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM. Po ukončení kurzu účastníci dostanú certifikát, ktorý uznáva Národná služba zamestnávania a aj ďalšie štátne inštitúcie, ktoré podporujú samozamestnávanie a začiatky vlastného biznisu. Kurz je bezplatný a všetci záujemcovia sa môžu prihlásiť v regionálnej rozvojovej agentúre alebo v obecnej kancelárii pre mladých.
Včelin s okolo 20 úľmi na konci ulice Pére Ninkoviča v Starej Pazove v sobotu 27. marca takmer zhorel v požiari, ktorý sa začal šíriť zo susedného pozemku. Rýchlym zásahom hasičov bol požiar skoro uhasený a našťastie ku škodám vo včelíne nedošlo, ale ustarostení včelári Živko Gorňanovič a Stéván Babin apelujú na občanov, aby nepálili trávu a odpad zo záhrad, pretože dym môže včelám ublížiť a následky môžu byť pre včelárov katastrofálne. V piatok bola v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov slávnostne otvorená výstava inzitného maliara Miroslava Hraška z Hajdušice. Vernisáž sa musela konať v obmedzenej forme iba pre zástupcov médií. Prítomným sa prihovorili riaditeľ ústavu Vladimír Francisty, zakladateľ a majiteľ galérie Babka Pavel Babka a slovo dostal aj výtvarný kritik Vladimír Valentík. Miroslav Hraško reprezentuje mladšiu generáciu inzitných umelcov z radov vojvodinských Slovákov. Narodil sa v roku 1990 vo Vršci, žije v Hajdušici a živí sa včelárstvom. Výtvarným umením sa zaoberá už 10 rokov a vďaka galeristovi Pavlovi Babkovi jeho obrazy sa postupne dostávajú do povedomia milovníkov inzitného umenia nielen doma, ale aj za hranicami. Na pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa konala v sobotu 27. marca v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, zareagovalo 40 darcov. Celý priebeh bol bezproblémový a dodržané boli všetky opatrenia. Pracovníci Ústavu transfúzie krvi apelujú na zdravých dospelých občanov, aby sa pripojili k najbližšej akcii darovania krvi, pretože zásoby krvi sú veľmi dôležité a potrebné každý deň. Basketbalisti Dunaja v sobotu v 28. kole basketbalovej ligy Srbska zvíťazili nad súpermi z Vršca výsledkom 86-77 a tým si otvorili novú možnosť obstáť a udržať sa v našej najelitnejšej súťaži. V stredu ich čaká ďalší ťažký zápas, budú hosťami v Novom Pazare. Výsledky futbalu v 24. kole Srbskej ligy Vojvodina. Dunaj v Subotici zvíťazil nad mužstvom Bačka 1901 s výsledkom 3-1. Podunavac v Belegiši remizoval so Slobodou z Nových Kozároviec výsledkom 1-1 a Jednota na svojom teréne prehrala s Fenixom 1995 Zapatína. Výsledok je 0-3. V tabuľke Omladinacie na 8. mieste, Jednota 14., Dunaj 18. V 21. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Jadra na svojom teréne prehral so Slogou z Erdevíka výsledkom 1-2. Obecné derby medzi Novou Pazovou a Vojkou skončilo víťazstvom mužstva Radničky 2-1 a Podunavac v Šajkaši prehral 2-0 v zápase s Borcom. V tabuľke Radničky je teraz na 10. mieste, Podunavac 12., Sremac Vojka na 13. mieste a Jadran 17. Jar je tu, teploty sa v týchto dňoch vyšplhajú až k 20. Zajtra polooblačno, viac slnka do obeda, popoludní prevaha oblakov. Denné teploty od 9 do 18 stupňov a vietor slabší, prevažne severovýchodný. Pripomeňme si ešte aktuálne mená. Dnes je v kalendári meno Miroslav a Sabína, zajtra Vieroslava. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým divákom príjemný zvyšok dňa.